Toto je zlý sen. Namiesto toho, aby si vyjednala, nech nás znova pustí do nášho rajónu, ty na neho vytiahneš pištol? Však nič horšie si už nemohla spraviť. No tak stalo sa, a čo teraz? Stalo sa, stalo sa. Ako by nevedela, na čo tam ten Vasil došiel. Je ešte káva? Je. Čo to do teba vošlo? Čo také strašné ten Vasil urobil? Dobre, tak ťa chytil trochu za ruku. Čo ti z nej odkusol? Druhýkrát môžeš ísť na rande s ním, ty. Keď ťa bude obchytkávať, evidentne ti to neprekáža. No zrazu, aká citlivá fajnovka. Ďakujem. By ti spadla koruna z hlavy, keby si aspoň raz priznala, že si sa zmýlila? Necháš ma v pokoji vypiť si kávu. Nie, nenechám, kým nám nepovieš, prečo si to spravila. Prestaň ju s tým otravovať. Ale prestaň, prestaň. No fajn, v poriadku, tak a ja sa môžem hrať na primadonu. Normálne takto nepohnem prstom, keď sa mi niečo nepáči. Nerozdrapuj sa. Všetko, čo máš, som ti naservírovala ja ako na tácke. Prosím. A možno máš pravdu. Možno je čas, aby som sa stiahla a nechala na tebe, nech si lámeš hlavu, z čoho asi budeme žiť. Ty by si mi prenechala biznis? Myslíš pašovanie? No to určite. Máš predsa svoju autodielňu, tak zarábaj svojim remeslom a žij v nás. Babka, ty chceš skončiť s pašovaním? A stojí mi to ešte za to? Len kvôli tomu, aby som si udržala náš rajón, tak sa musím naťahovať s tým starým capom. Prídi za mnou, keď tu skončíš. Chápeš to? Tak ona sa tvári, ako by bola jediná, čo sa o nás stará a živí nás. A ja som úplne nemožný. Prestaň trepať a staraj sa o nás. Petarda jedna vybúchaná.